Čaute ľudia, vítam vás pri svojom ďalšom hernom videu. Ľudia, v dnešnom videu si zahráme Pets Go. Ľudia, troška som farmil gemíky, 2 milióny, 350 000 a coinov mám 65 miliónov a 200 000. Mám aj nový hoverboard a ideme si ukázať, čo som otvoril. Ľudia, už niektorí, čo ste videli moje iné video z Pets Go, tak vedia, že som otvoril tohto Huge Beara. To je jedna taká novinka. Potom tu mám ešte Robert Cat, ktorá mi padla z jedného vajíčka. Potom tu máme Holographic Monkey, potom Black Hole Kitsune, potom Galaxy Foxa. Tak. A ľudia, dúfam, že ste videli moje video o tom, ako som otvoril toho Hugea. A je tu aj nový pack. A myslím, že vtedy to stalo 1400. 1400. A teraz to stojí 1200. A ešte sú tu o mnoho lepšie veci. Ale že o mnoho. A toto by som chcel otvoriť, len z nejakého dôvodu mi to nejde. Takže neviem, ľudia. No B. A ešte jedna novinka. Mám 10 000 rolov. Môžeme ísť rovno rolovať. Zapneme tu roly, tak. A z dôvodu toho, že som chvíľku nenatáčal Pets Go, vy už možno viete, že tu je tento update s týmto fishing boat. Tam sa možno ešte v priebehu tohto videa pozrieme. A idem vám ukázať teda tých nových Titanikov. Vypneme rolovanie, lebo bez toho to neukáže. A pozerajte, ľudia. A kúkajte, akí sú vzácni. Proste ja by som najradšej chcel, ja by som bol vďačný za hociakého. A kebyže mi má padnúť shiny Titanic, tak fakt neviem. Kebyže mi padne tento B, ale shiny, tak ja fakt neviem, ľudia. Lebo shiny pridáva na hodnote. A to o mnoho, ale že o mnoho. Pardon, ľudia, vypal som rolovanie omylom. Tak, mám všetko ekvipnuté? Máme. A ľudia, ešte vám ukážem môj inventár tu na. Mám tu Treat Having God Potiony, 2 sme si vypili na hentom videu, kde som otvoril Hugea. A mám Instant Luck Potion, mám Master Tea Potion, mám Master XP Potion, 18 miliónov majú spoluhodnotu a to je všetko asi tak dôležité. Ideme sa pozrieť, aký som na serveri bohatý. 237 miliónov, som najbohatší na serveri. 237 miliónov. Má hodnotu celý môj inventár. Ja môžeme, keď budete chcieť, a keď budete dávať veľa lajkov a odberov hlavne, tak možno tu na niečo kúpime. Možno to VIPčko môžeme kúpiť, double luck. A toto vám poviem jednu vec. Nikdy nekupujte toto, pretože vôbec sa to nevyplatí. Radšej poďte do môjho nenačítaného tohto fishing packu, či čo to je. A tam niekedy som to mal načítané na tom hackerskom update ešte v minulom videu. A tam si kúpte to, alebo to radšej využite, keď máte veľa robuxov, toto. Lebo to vám dá 800 000 až 1,200 milióna. Jeden ten back. Toto by som hrozne moc chcel, že toto by som dal bratovi, ktorý bol tiež na Fortnite videách. Pokiaľ ste ich videli. A môžeme ísť do Trading Plazy niečo predať. Alebo kúpiť. Ja sa vám ozvem, až budem v Trading Plaze. Dobre, ľudia, už som v Trading Plaze. Nejaký blázni, že 1 bilión im padol.
Tu na huge bear za 5 miliónov. Ja som minulú sezónu, to keď som netočil minulý update, som toto omylom kúpil za 2 milióny. Lebo som si myslel, že to je huge. Chcel som to dať bratovi a zistil som potom, že to je nejaká hovadina. Že to je hentohone. Že to je táto, jak sa to volá. Hypeg. Ktoré získa každý za free, keď je na update. Keď je pri update teda. Ľudia, kebyže mi padne 2 exist, nikto nepredáva tohto pána Titána. Dobre ľudia, mohli by sme to pri tomto zakončiť. A ľudia, ja sa s vami lúčim. Majte sa pekne. Zatiaľ čus. A užívajte, ľudia, ja sa s vami lúčim, proste majte sa pekne, zatiaľ čus.